Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, iba jednu napovedu a žiadne platné ovplyvnenie. Kto je autorom Slezských písní? Petr Bezruč. Ktorou cestou sa dostane sliepka k vajíčku? Ak som sa nedomotal, tak je jednotka. Môže byť aj s dvojkou. Jednotku dám. Ktorý pol sa naplní ako prvý? Z jednotky do dvojky. Takže dvojka. Ktorý obrázok je rovnaký? Ideme naskôr na nohy. Nohy vyzerajú byť všade rovnaké. Ten prst. Chýba šesku, vyraďujeme. Táto šatka, vyjadrujeme peťku, zostáva aj po štvorku. Vyraďujeme aj trojku. 1, 2, 4. Brkoč tam je, ale nie na dvojke, zostáva 1, 4. A tu chýba na jednotke toto, takže štvorka. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika. Takže rovnaká farba dáva biele. Nedá sa povedať. Tu sú rovnaké červené. Takže je tu niečo iné. A čo? Keď raz rovnaká farba dá bielu a raz dá oranžovú. Čo to môže byť? Malo by tu dávať rovnaký výsledok, nie? Tu nie je rovnaká farba. Vlastne tieto tri vznikli pri rôznej farbe, rôznej farbe, rôznej. A to tento roh pri rovnakej. Takže akú to má logiku? Nejako počet 3, 5, 6, 2, 4, 5. 6, 5, 4. Tu je 6. Tu je 8. Takže 7. 4, 6. 4, 6. 4, 8. 2, 3, 4, 5, 6. Potrebujem koľko? 7. Ani to mi nevychádza, že 7. Čo? Po slupcoch to nejako ísť. Toto plus toto. Takže rovnaká farba biele. Rôzna farba červené. Toto sú... To je rovnaká farba, dobre. Takže rôzna farba červené, rovnaká farba, rôzna farba. Toto a toto sú rovnaké farby. Rovnaká farba červená. Rovnaká červená, no, rovnaká oranžová dáva oranžovú. Rovnaká biela dáva bielu. Červená vznikne pri rovnakej červenej. A čo potom toto? Tam nie je rovnaká červená. Ani tu nie je rovnaká červená.
znať. A to sa mi stalo už po druhý krát, že zabudol som na čas Ačko. Prečo? Prečo? Väčšinou mi tieto farby išli, ale v tomto neviem prísť na to, o čo tam ide. Tu sa zdá, ako keby to, čo bolo červené v prvom, červená, biela, dá červenú. Červená, biela, červená, biela. Ale aj červená, červená, dá červenú. Tu je biela, biela, tu je biela, biela. A prečo potom červená, červená nedalo? Raz to dá červenú, raz nedá. Neviem. Toto bude niečo úplne iné, ale netuším čo. Dinosaury. Dva flaky, jednotka vypadá, peťka vypadá. Ruky vyzerajú obyčajne rovnaké, oko. Tu nevidím tu šeské oko, tak zostáva 2, 3, 4. 2, 3, 4. Chvost zvláštny zostáva 3, 4. A čo teraz? Tu je nejaké špicaté, takže 4. Takže ideme naskôr na rohy, alebo parožky. Vyraďujeme trojku. To, čo má v ústach, vyraďuje jednotku, zostáva 2, 4, 5, 6. Šesku tiež vyraďujeme. 2, 4, 5 zostáva. Chvost vyraďuje štvorku, zostáva 2, 5. Čím sa líši dvojka a peťka? Uši majú. Vetvičku majú. Chvost majú. A čím sa to líši? Dvojka a peťka. Ucho rovnaké. A chyba jedno ucho. Dvojka. Latinský názov pre človeka spriameného. Homo erectus. Koľko zápalí treba premiestniť, aby rovnica bola tiež správna. 8, urobiť z tohoto. Zobrať toto. Zobrať toto, to je 8 a z tohoto 7, takže 3. 8 minus 1, 7. Tu farbu má Belgicko. Baťovské domčeky Zlín. Romulus a Remus Rím. Jan Neruda. U dvou sluncu. Asi od tých slonov by som dal. A predsa u dvou sluncu. Zaujímavý názov. Jágr 68. Každé 4 roky. Super rodina zelený Hulk. No, dvakrát toľko bodov, to by som chcel. Malá dáma,
možno 3 sestry, kabát alebo divoký bil. Dáme kabát. Kabát malá dáma. Tábor juhočeský kraj. Dobre, 30 otázok, dvojnásobok, to je veľa. Najväčšie mesto juhomoravského kraja je Brno. NBA. Do 2000-ky, no neviem, či sa dostanem. Najväčšie číslo, keď presuníme dve zápalky, 725. 735, nie. 835, nie. 930. 930. Trojku takto. 935. Z tohoto deviatku. Toto dať sem, to je bolo 9. Toto dať sem, 3. 9, 3, 5. 9, ja som to nie. New York, Nový Amsterdam. Promile, 1%, 10 promile, 1%. Dobre, dokonca by som mohol dojsť. Legendárny klub, rýchle šípy. Poloparvatický kerm. Imelo? Alebo Ilm? Imelo? Kantaberské more. Atlantický. Svetová zdravotnícka organizácia WHO. Dobre, musím končiť. Ešte to roztočím a ukončím to. Ani to nejde. Ide, našťastie. Zastavujeme a končíme.